Hovorí sa, že materstvo je najkrajšie obdobie ženy. Pôrod, na ktorý sme sa dlho pripravovali, je za nami. Máme načítané príspevky o kojení od laktačných poradkyň, absolvované kurzy o manipulácii s bábetkom, doma celú výbavičku, takže na všetko by sme mali byť pripravené. S partnerom sa pozeráte na malý uzlíček a hovoríte si, že konečne sme rodina. Moment, na ktorý ste sa dlho tešili. Zrazu však zistíte, že neprišla tá explózia lásky, ktorú ste čakali. Že vás vyrušuje neutíšiteľný plač, aj keď ste naplnili všetky jeho potreby. Plačete s ním a často chcete ujsť. Je v poriadku cítiť strach, bezmocnosť a hnev. Až 80% žien zažíva po pôrode baby blues a jedna z piatich žien po pôrode prechádza nejakou formou popôrodnej depresie alebo úzkosti. A to už nie znie ako to najkrajšie obdobie. Táto časť podcastu Počúvam sa bude venovaná psychike žien po pôrode. By každá z nás vedela, že aj negatívne pocity sú v poriadku, pretože sa dá na nich pracovať. Rozprávať sa budem s Katarínou Žilák, ktorá vyštudovala psychológiu a založila neziskovú organizáciu Vysmiata duša mamky. Počúvam sa. Podcast o porozumení iným, ale hlavne sebe samému. Pekný deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Každá mama má isté predstavy o materstve. Ja napríklad som nevedela, že moje dieťa bude mať také problémy so spánkom. Myslela som si, že dieťa proste položím do postielky a ono bude spať. Áno, neviem, ja teraz naivné. A teraz sledujem jeho bdele okná, Keď kočikujem, tak nadávam na všetok hluk, ktorý by ho mohol zobudiť. Aké boli tie vaše predstavy o materstve? Čo vás tak prekvapilo? Pri kontext asi môjho takého vkročenia do materskej role, Musím povedať, že jednoducho moju cerku som priviedla na svet na začiatku apríla 2020, čo bol teda začiatok pandémie, mm -hmm. začiatok covidu a naozaj to boli práve tie týždne, kedy už pomaličky epidémia udierala na Slovensku naozaj vo veľkej síle, čo znamenalo aj pre ženy, ktoré mali termín v tom období a naozaj striktné obmedzovanie možnosti mať partnera pri pôrode a tak ďalej. Mm -hmm. Celý ten začiatok sa niesol ako keby v takom apokalyptickom filme. V podstate aj keď sme prišli domov z pôrodnice, tak vlastne začínal na druhý deň tvrdý lockdown. Čo v praxi, keď prídete s dietetkom z pôrodnice domov, znamená, že, že ste vlastne uväznení medzi štyrmi stenami a krátko po pôrode si to možno ženy hneď neuvedomujú, ale je nesmierne dôležitý aj support zvonka. A tým, že my sme vlastne prišli v tom čase domov a zistili sme, že vlastne support zvonka mať tak jednoducho nemôžeme, tak začala úplne, nenezvem to hneď panika, ale m, bolo to naozaj a, ťažké obdobie, ťažký začiatok. Ja sama som do obdobia po pôrode vstupovala s tým, že vedela som, že to obdobie môže byť naozaj rôzne že ženy sa bežne stretávajú s vikiumi nálad, rôznou plačlivosťou. tým, že možno ani sami si hneď tak neporozumejú. naozaj to striedanie nálad je veľmi intenzívne. Sama som teda zažila takéto prejavy poporodného baby blues. Je tam stála aj tá radosť, že babetko prišlo do našej rodiny, mm -hmm. je tu s nami naša dcera. Ale keď to ako keby zažívate v realite, tento kontrast, že cítite aj tú lásku a zároveň cítite aj to všetko rôzne ťaživé, dokáže to vys Trašiť, prekvapiť, naozaj v tej intenzite a pre mňa naozaj tá intenzita a tá hĺbka toho, čo, čo som zažívala po porode, bola veľmi, veľmi prekvapujúca. Pre mňa najviac napomocné v tomto období, hoci teda m, bolo sprevádzane veľkou sociálnou izoláciou, bolo, keď vlastne z ničoho nič prišli ku mne také tri mamy, ktoré mi do očí alebo teda cez pravu priznali nože a oni to mali také rôzne. To bol veľmi taký uľavný pocit, že, že, že fakt v tom nie som sama. Mne osobne veľmi, veľmi pomáhalo v tej situácii na začiatku hovoriť o tom, čo prežívam so svojim manželom. Ono naozaj to boli asi jedny z tých takých najhlbších rozhovorov a v rámci našeho vzťahu a to, čo bolo Naozaj veľmi dôležité na tom celom, že v podstate moje pocity neboli nejak negované, boli validované, bol tam naozaj ten taký bezpečný priestor na to, odžiť si to a skutočne veľakrát som zažila taký ten pocit, keď niekomu poviete, čo prežívate, aké máte myšlienky. A z vás to jednoducho aspoň trošička spadne, cítite tú úľavu. Takže za mňa naozaj ako keby zdieľať tie svoje pocity, svoje prežívania s partnermi je, je nesmierne, nesmierne dôležité. Možno dovtedy je ten partnerský vzťah um, ani možno nezažíval tak otvorené rozhovory, ale sú to naozaj momenty, ktoré sú náročné ale zároveň dokážu byť aj pre vzťah veľmi, veľmi zbližujúce. Lebo teda vytvára sa tam priestor nie iba preto, aby zdieľala žena ako sama, ale zároveň aj samotný muž môže zdieľať ako sama, lebo to, že príde dieťa do rodiny, je rovnako zásahom aj do jeho života. Dá sa vôbec na takú veľkú zmenu pripraviť aj dopredu? Ako spoločnosť sme zameraná skôr na tú časť pôrodu. Že žena chodí k svojmu lekárovi pravidelne na kontroly. Potom, už po tom pôrode je možno, že jedna, dve kontroly u lekára. Čiže nedá sa hovoriť o tom, že o to fyzické zdravie ženy po pôrode by bolo nejak extra postarané a nie ešte o to psychické. Takže dá sa na to nejak pripraviť, možno, že aj tými rozhovormi s matkami, aby sme čiastočne vedeli, že možno, že to nebude až také jednoduché, ako si predstavujeme. Ono hovorí sa, že na, na materstvo sa nedá pripraviť. A zároveň sa hovorí, že šťastie prej pripraveným. Hej? Že čo si teda vyberiete. Možno práve taká tá cesta poznanie, je veľmi efektívna príprava na rolu mami. Ono, my si často myslíme, že pôrodom, ako keby vypneme ten náš doterajší život a začneme úplne od znova. Ono to ale v praxi tak úplne nefunguje a mnohé stratégie, ktoré využívame v živote pred porodom, to, ako fungujeme, to, čo nás formuje ako ľudí, ako osobnosti, tak to z toho predporodného obdobia sa často prenáša aj do toho poporodného obdobia. Zrazu je to také aj useknutie ako keby toho predchádzajúceho života, keď to tak nazveme v úvodzovkách, stále je to náš život, ale to, ako sme žili predtým, tak už zrazu s tým dieťaťom, aspoň teda minimálne zo začiatku, to nie je úplne možné, že pre tie ženy je to veľký šok. Presne tak. Napríklad napadlo mi takéto... Časté mať nejakú potrebu kontroly, alebo keď sú ženy možno v nejakých vyšších pozíciách, ale mať, alebo máte pod sebou nejaký tým, ktorý vediete, možno máte nejakú vyššiu zodpovednosť v práci, viete si ako keby veľmi striktne naplánovať svoj deň, mm -hmm. viete čo, kedy, kde, ako budete robiť, pociťujete povedzme veľkú mieru kontroly nad svojim životom a zo na deň sa stanete mamou, prídete z nemocnice, z pôrodnice s babetkom. A toto babitko teda uh, nie je možné <laughs> kontrolovať ako <laughs> ano. predtým možno svojich kolegov. <laughs> Nezadám alebo mu úlohu, ich... že toto splní. <laughs> Presne <laughs> tak. To je často naozaj taký ten šok, že fuha. A ja vlastne zrazu neviem si naplánovať ten deň. A ja vlastne neviem, čo budem robiť v ten deň. Sice si poviem, že teraz chcem ísť urobiť niečo, ale človečík sa zobudí a ja vlastne reagujem na jeho potreby. Pokiaľ je to naozaj dlhodobo nastavené tak v rodine, že žena skutočne nemá ani len tú chvíľočku pre seba, ktorú by vedela vlastne sama sebe si venovať, tak to môže viesť k neuveriteľnej frustrácii a naozaj takému pocitu, že, že toto už nie je môj život, že už musím len niekomu slúžiť, čo, čo teda nie je um, veľmi dlhodobo udržateľné preto my aj v projekte Vysmiatá duša mamky veľmi hovoríme a nestojčíme na tom, že je úplne v poriadku starať sa ako žena o seba, lebo tým, že vy vlastne sa postaráte o seba, napríklad, ja neviem, vypijete si tú teplú kávu ráno, pôjdete sa možno na 10 minút prejsť, vám zabezpečí to, že vy budete mať oveľa viac energie, kapacity, aj láskavosti v sebe na to, aby ste reagovali tých zvyšných XY hodín voči dieťaťu. Ja teraz ale by som prešla ešte ešte k tomu začiatku, že jeden z mýtov je, že sa hovorí, že tá láska k dieťaťu príde hneď. Že hneď ako to dieťatko uvidíme, tak proste sa automaticky zamilujeme. Lenže vieme, že to sa nemusí stať nemusí úplne stať. hneď. Ako by sa s tým mala žena vyrovnať, keď nepríde tá láska hneď? V prvom rade môže korigovať vlastne svoje očakávanie. A v tomto zmysle tak, že budem milovať svoje dieťatko, budeme mať celý život na to, aby sme rozvíjali svoj vzťah. Tá, tá láska na prvý pohľad môže prísť hneď, zároveň môže prísť o pár hodín neskôr, môže prísť o pár dní neskôr, o pár týždňov neskôr. V podstate naozaj aj ten vzťah k dieťatku je vzťah s človekom, takže um, musíme na tom aj my aktívne pracovať. Možno sa zamyslíte na tým, že ako vlastne pracovať na vzťahu s tak malým dieťaťkom. Napríklad, čo veľmi veľkú úlohu zohráva v tom, ako si my budujeme vzťah k dieťaťu je napríklad aj taká biologická rovina toho celého, napríklad hormón oxytocín. A pokiaľ my vieme, čo podporuje vyplavovanie hormónu oxytocín, čo je napríklad telesný kontakt, dojčenie tak my vieme vlastne aspoň nejakú mieru toho celého korigovať. Keď ako keby zreálnime tie očakávania, že tá láska k dieťaťu a ten vzťah sa bude budovať postupne, tak nemusíme sa možno hneď tak vystresovať tým, keď zrazu zistíme, že aha, že tak je to láska, nie je to láska, tak ešte asi to nie je úplne láska. Vy ste aj realizovali prieskum, z ktorého vyšlo, že 50% ľudí si myslí, že žena si zvykne na materstvo hneď, a 8%, že na to stačí 600 nedeľí. Toto je tiež teda niečo, čo už vieme, že, že nie je pravda, tak ako s tou láskou, že nemusí prísť okamžite. Tak ako dlho trvá, kým si žena zvykne na takú veľkú zmenu? Človek sa aklimatizuje na zmeny rôzne. Samozrejme, do toho vstupuje strašne veľa faktorov, ale zvyčajne aj z výskumov vyplýva, že je to okolo pol roka, roka, prípadne až viac. Tie dáta ktoré sme mali teda z reprezentatívneho prieskumu od agentúry NMS Research Slovakia, ktorí nám to teda poskytli pro bono a aj takto podporili tému duševného zdravia a žien po porode. Vidíme, že, že skutočne veľká časť populácie je presvedčená, že to príde zo dňa na deň alebo maximálne do tých šiestich týždňov. Je to veľmi, veľmi nerealistické očakávanie a pokiaľ aj ženy samotné, mami počas tehotenstva pracujú s takýmto očakávaním, vytvára to zbytočný tlak ono naozaj pri zmenách je veľmi dobré rozmýšľať nad tým v kontexte toho celého. Keď sa dietetko narodí, veľakrát sa tá životná situácia mení. A mení sa zásadne, výrazne, nie iba pre ženu, ale aj pre muža, pre otca dieťaťa, pre rodinu ako takú. Určite veľmi zohráva fakt aj to, ako sa žena cíti po fyzickej stránke. Čo je tiež ako keby téma, ktorá sa často iba tak veľmi zrychlíka preletí, ale naozaj pôrod je, je veľký zásah do organizmu, je, je veľmi dôležité to riešiť, lebo vy pokiaľ pol roka sa necítite dobre fyzicky, zákonite sa to musí niekde odraziť. A aj to samozrejme vplýva na to, ako vy sa cítite v novej roli a ako ste schopná vlastne fungovať. To sú možno iba také drobnosti, ktoré si človek predtým ani neuvedomí. Ale keď vy vlastne v podstate naozaj fyzicky manuálne sa staráte o to dieťa, potrebujete ho nosiť, prebaľovať, naozaj veľa tých denných aktivít sa deje s dieťaťom na rukách, tak vy potrebujete mať aj aj to telo v čo najlepšom stave. Mm -hmm. Takže je to naozaj veľmi, veľmi komplexná a individuálna téma a je dobré nad tým tak rozmýšľať, že uh, materstvo nemá byť synonymom toho, že žena má byť strhaná, má byť ubolená, má byť zničená. Určite veľkú rolu zohráva aj ten pôrod, lebo takisto síce tá žena sa môže pripraviť na ten pôrod a že ako to bude prebiehať, ale tá realita opäť zase môže byť úplne iná. Ten pôrod môže skončiť inak, ako si ona predstavovala a to tiež môže byť obrovský zásah do toho, ako ona potom bude prežívať 6 nedelie a teda aj neskôr život s tým dieťaťom. Je teda dobré tiež si nejak vysporiadať to, že ten pôrod neprebehol tak, ako som chcela. Možno nemusíme hneď povedať, že slovo trauma, ale môže to zanechať aj isté traumy, okrem teda toho fyzického vzhľadu, ale to, že nebolo to podľa mojich predstav. Toto ste otvorili naozaj veľ, veľmi veľkú, veľmi citlivú a veľmi krehkú tému, lebo aj ženy, a to sa nebavíme iba žené, o ženách v rámci nejakého roka po porode. Zážitok porodu si čas, často ženy nesú zo sebou celý život a pokiaľ je, je tam niečo, čo vnímajú, že malo byť inak, chceli to mať inak, pokojne môžeme o tom hovoriť, že niekedy sú to naozaj aj traumatické zážitky a sú nespracované a tak oni, oni si vždy ako keby nachádzajú v tom živote nejakú cestičku. A preto za nás odporúčame a presne ako hovoríte, nemusíme hneď hovoriť o tom, že to bol traumatický zážitok, ale pokiaľ žena má v sebe nejakú tému spojenú s pôrodom, čokoľvek, a ju ako keby vracia do tej minulosti, tak je dobré o tom hovoriť. Určite je dobré hovoriť o tom, ako sa žena aktuálne má so svojím najbližším okolím. Niekedy však pri takýchto udalostiach, ktoré v nás zanechajú naozaj hlbokú stopu a dokážeme si niesť tieto zážitky nie rok, ale dekády, mm -hmm. je dobré vyhľadať aj pomoc odborníka. Určite je to jedna z tých najefektívnejších ciest. Existujú prístupy v psychoterapii, ktoré práve pracujú aj s traumatickými zážitkami, s tým, ako integrovať naozaj silné zážitky, ktoré sa nám stali v minulosti do našej prítomnosti tak, aby nás už ako keby nezasahovali, už aby nemali taký veľký intenzívny vplyv. Tak ako ste povedali, že je veľmi dobré vyhľadať nejakého psychoterapeuta, pretože často tá rodina alebo nejaké naše blízke okolie nemusí úplne pochopiť, že čím si tá žena prechádza a môžu, a takisto aj generačne sa to veľmi líši, že mama, stará mama môžu povedať, že, že veď každá sme si tým prešli a ano. bude rada, že, že ste zdraví, čo samozrejme áno, ono to na jednej strane samozrejme platí, že, že tá žena je rada, že, že to zvládla, že babetko je zdravé, že ono je v poriadku, ale predsa len tá jazva nejaká tam zostáva, či už na tele, ale teda aj na duši. Presne tak. Ono okolie ženy, partner, manžel, najbližšia rodina, najbližší kamaráti, podľa toho to, ako to má nastavené vo vzťahoch, Oni dokážu byť nesmierne, nesmierne dôležití. Jednak v období po porode, jednak v procese, ak sa žena rozhodne vyhľadať psychoterapiu. A na druhej strane stretávame sa aj s príbehov žien a s tým, že častokrát to okolie ako keby nedokáže, nemá tú kapacitu, nemá skúsenosť, možno ani nevie, ako naozaj efektívne podporiť toho človeka. A veľakrát si myslíme, že keď druhý človek k nám príde s tým, že zdieľa s nami svoju ťažobu, povie, že no ja sa necítim dobre, alebo aj rozmýšľam možno nad tým, či som sa naozaj mala stať mamou, alebo chýba mi veľmi môj predchádzajúci život, alebo čokoľvek tak niekedy môže mať tá druhá strana pocit, že ona to musí automaticky hneď vyriešiť, mm -hmm. alebo pre tú druhú stranu sa niekedy môžu zdať, alebo môžu byť tie emócie mámi veľmi valcujúce. A často preto je aj vlastne primárnou reakciou, tou prvou reakciou druhej strany takéto zjednodušovanie, alebo naozaj takéto porovnávanie, veď naša generácia to zvládla, mali sme horšie podmienky, mm -hmm. keď vy to teraz musíte zvládnuť oveľa jednoduchšie a tak ďalej. Za mňa je veľmi dôležité povedať, že čo teda máme urobiť, aby sme naozaj v tých vzťahoch nachádzali je to pochopenie. A niekedy stačí skutočne málo v podstate urobiť len to, že vypočujete toho človeka. Položite otázku máme, ako sa má? Čakáte naozaj na tú odpoveď a neurobíte v podstate nič. A urobíte zároveň strašne veľa, lebo mm -hmm. vy jej vytvoríte naozaj bezpečný priestor, príjmajúci priestor, kde ona môže povedať, že, že sa má tak, onak, kde si môže poplakať, kde, kde vy ste ten človek, ktorý jej podá vreckovku, obraznial aj doslovne. Vlastne aj takto dokážeme komunikovať tú informáciu, ktorá je naozaj veľmi, veľmi dôležitá, že vlastne ten druhý človek je tu pre vás. Takže Z to, že to s niekým zdieľame, vie tak. byť často veľmi liečivé. Ano. Ja som aj na úvod spomínala o baby blues, depresiu, úzkosti. Aj v tom vašom prieskume vyšlo, že až 80% žien zažíva po porode baby blues. Sú to takéto nejaké podobné myšlienky, ako sme, sa, ako sme sa teraz rozprávali? Aký je rozdiel medzi baby blues, depresiou a, a úzkosťou? Baby blues je veľmi prírodzené obdobie po porode ktoré sa môže prejavovať zvyšenou plačlivosťou, možno väčšou podráždenosťou, častejšími zmenami nálad. Ale popri tom celom, že na veľmi intenzívne vníma aj tú radosť toho, že už má teda dieťa mm, pri mm, sebe a že sa stala milenkou. Nevylučuje sa to? Nie, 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 nie nevylučuje sa to. Takéto baby blues môže trvať naozaj niekedy niekoľko dní, niekedy niekoľko týždňov. A dôležité v tom celom je naozaj byť taká vnímavá voči sebe prípadne okolie byť vnímavé voči žene, dopriať jej to, že ak si potrebuje práve poplakať a možno na to z nejakej strany pozorovateľa ani nie je dôvod, tak nejak to neriešiť a jednoducho mm -hmm. jej dopriať prežiť všetko to, čo ona aktuálne potrebuje prežiť po porode môže zažívať aj úzkostlivé obdobie, alebo teda epizódy poporodnej úzkosti. Ono do nejakej miery je, je prírodzené zažívať úzkosť a za neistotu v obdobiach, ktoré sú naozaj zaťažové, čo teda obdobie poporode je. Ale veľmi dôležité je spozorniť vtedy, ak nám naše myšlienky, úzkostné myšlienky, obavy zasahujú do bežného dňa, bežného fungovania tak, že my vlastne ako keby nevieme nič konkrétne urobiť, hej? A veľakrát sa stane, že ženy môžu mať veľkú úzkosť z manipulácie e, s babetkom alebo ísť vonku a tak ďalej a v podstate ten deň sa scvrkne do toho, že naozaj žena prežíva úzkosť a nevie, nevie ako keby sa pohnúť z toho celého. Dôležité je presne spozorniť pri e, týchto momentoch, keď zistíme, že že my vlastne zrazu prestávame vedieť fungovať. Pri poporodnej depresii naozaj sa postupne, často veľmi príživo, rozvíja naozaj taký ten smutok, taká skleslosť. Často sa stáva také, že človeka, ktorý naozaj mal rád kontakt s inými ľuďmi, sa stáva utiahnutejší človek. Vy ako keby prestávate komunikovať s okolím aj v príbehoch žien, s ktorými sa my stretávame. Často zaznieva také, že v jednom bode si teda že pripustí, že pravdepodobne má teda duševné, duševné problémy, duševnú ťažobu, môže ísť o poporodnú depresiu a v podstate, keď sa tak pozera dozadu, tak všíma si práve tie varovné znaky, ako naozaj tá taká nechuť možno komunikovať s tým okolím, taká tá stiahnutosť, naozaj pochmúrne myšlienky, ťažoba, neschopnosť možno sa aj sama na seba usmiať mm -hmm. v zrkadle. Takže ono Všímať si to, ako sa žena má, je nesmierne dôležité nielen preto, aby sme vedeli, či je to poporodná depresia alebo nie je to poporodná depresia. To, že sme 1, 2, 3 dní smutní, automaticky neznamená, že máme poporodnú depresiu, ale všímať si vlastné prežívanie je nevyhnutné preto, aby, aby sme vedeli, že, že či nepotrebujeme dobiť svoje baterky, ako sa v tom, čo aktuálne robíme, máme. Je to taký naozaj indikátor toho, čo my ešte potrebujeme, aby sa nám ľahšie žilo. A často môže byť práve partner ten, ktorý si prvý všimne, že niečo nie je úplne v poriadku, že tá žena sa možno aj bojí ešte o tom hovoriť alebo sa hambi hlavne vzdielať nejaké takéto svoje pocity, lebo stále by to malo byť ako, že to je najkrajšie obdobie ženy a ja sa teraz nemôžem cítiť smutne. Tak keď si partner všimne, že niečo sa deje, ako by mal otvoriť po prípade túto tému? A partneri sú nesmierne, nesmierne dôležití v tomto celom. Zase na druhú stranu si musíme aj povedať pravdu, že teda deti sa rodia do rôznych partnerstiev, ale teda v tom ideálnom prípade si partner dokáže všimnúť na svojej partnerke alebo manželke, že, že niečo sa deje. Zvyčajne to teda nemusí byť vyslovene presne verbalizované, že si že sadne a povie toto, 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 to, to mám na srdci, ale možno aj v tých neverbálnych prejavoch, v tých takých poznámkach, je často vidieť, že aha, že tak tu sa asi niečo deje. No ľahšie by vám tu bolo, keby ja tu nie som, hej. Mm -hmm. Alebo že obaja, keby tu nie sme s dieťaťom. Často sú takéto poznámky veľmi ako keby hneď zarazené, čo to hovoríš, také nesmieš hovoriť. Ale práve takéto poznámky nám vedia ako keby naznačiť, že možno žena sa potrebuje naozaj s nami iba hlbšie porozprávať, možno potrebuje viac priestoru možno potrebujeme ako rodina prijať pomoc zvonka, mm -hmm. aby sa nám ľahšie žilo. Pokiaľ my začíname rozhovor s tým, že hovoríme druhému človeku, tak ty si taký, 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 tak zvyčajne ten druhý človek ide do obrany mm -hmm. a ako keby vypína to aktívne počúvanie a vtedy už ťažko sa dostanete k nejakému hlbšiemu rozhovoru. Treba veľmi a, láskavo a opatrne otvoriť láskavo, tému. Láskavo tým. opatrne a skôr možno hovoriť aj sám o sebe. V prípade manžela, manžel môže hovoriť o tom, čo si všíma, mm -hmm. čo vidí, môže hovoriť o svojich pocitoch, môže hovoriť o tom, že, že by bol rád žene nápomocný. Pýtať sa ženy, čo ona aktuálne potrebuje, podporiť ju v tom, že bude pri nej. A práve zaujímať sa o to, ako sa má tá druhá strana, ako sa má manželka, by on čo by ona potrebovala. Povedz mi, čo by si potrebovala. A možno, možno práve takáto otázka, čo by si ty potrebovala. A zazniem možno aj prvýkrát po porode že mm -hmm. naozaj tie otázky na, na to, ako sa žena má, čo ona by potrebovala po porode, už nezaznívajú tak často. Väčšinou je všetko smerované na to dieťa, čo samozrejme je aj na jednej strane prirodzené, ale na druhej netreba nie zabúdať na tú ženu. Presne tak, ono je to naozaj veľmi prirodzené, zaujímať sa o prežívanie dieťaťa, ale tá žena nikomu nezmizla. Mm -hmm. A na to, aby sa malo dieťa dobre, aby dieťa prosperovalo, je najnevyhnutnejšie postarať sa aj o tú mamu. Respektíve najnevyhnutnejšie je to, aby sa mama mala dobre. Keby vlastne ako spoločnosť sa na toto celé vieme pozrieť tým štýlom, že ako vieme podporiť tú mladú rodinu, ako jej vieme pomôcť, ako im napríklad vieme pomôcť tým nákupom, ako vieme pomôcť mm -hmm. tým, že prinesieme na verejné jedlo a tak ďalej, tak to vieme veľmi efektívne ukázať ten záujem. To je samozrejme veľká pomoc. Teda nie len v šesto nedeli, ale hlavne v šesto nedeli, keď niekto príde a prinesie navarené jedlo a v podstate možno pomôže s niečím, čo treba v domácnosti a potichu odíde. to je podľa mňa asi taká najväčšia pomoc, pretože keď tí rodiny, príslušníci si predstavujú, že teraz prídu a, a začnú, ja neviem, očakávajú, že tá žena bude mať navarené, nápečené a, a, budú si oni iba podávať babetko, tak je to aj veľký tlak na tú ženu, samozrejme. A stále si myslím, že je v spoločnosti e, taký tlak a ono Mám pocit, že sa to ešte zvyšuje, že tá žena po pôrode by mala už vyzerať tak, ako keby ani nerodila, mala by kojiť, ale tak, aby nikoho s tým neutravovala, mala by mať upratané, navarené, mala by mať čas na seba, na partnera, mala by sa čo najrychlejšie vrátiť do práce, ale zároveň byť aj dosť s dieťaťom. Je vôbec reálne, aby toto je nejaký jeden, jeden človek, človek zvládol? <laughs> Plus xy ďalšie veci, pretože tá mentálna záťaž, ktorú tie ženy majú, teraz sa, sa ešte zdvojnásobí, že, nemusím, že nemyslí iba na seba, ale ešte aj na to dieťa. Nie je to reálne v takej miere, ak vy si poviete, že chcete byť úplne dokonalá vo všetkom. Osobne si myslím, že naozaj tá materská rola a, a ten prerod zo ženy aj na ženu mamu je neuveriteľnou príležitosťou na to, a aj si to tak nejak sama v sebe upratať. A možno zistiť, že nie je iba dokonalé veci sú dosť dobré, aj dosť dobré veci sú dosť dobré. Veľakrát, ako keby pre ženy je veľký stres, presne aj čo ste povedali, napríklad staranie sa o domácnosť, tým, že vlastne žena naozaj mnoho času tráví v domácnosti po pôrode, tak vidí, keď niečo nie je úplne dokonalé, ale mne je to také, ako by ona chcela a pôsobí to na ňu zbytočne stresujúco. Mhm. A v čase, kedy dieťa spia, ona by si mohla tiež oddychnúť a načerpať sily, tak častokrát sa spúšťa práve do toho upratovania a potom vlastne ti sa zobudia a deti v ďalšom kole. Všetci máme rôzne role. Hej, sme v role mami, sme v role um, nejaký zamestnankyne, sme v role partnerky, sme v role uh, dieťaťa a tak ďalej. Žiadnu túto rolu nevieme robiť 100% s tým, že aj všetky tie ďalšie robíme 100%. Ono je to zbytočný, naozaj zbytočný tlak hovorí si, že, že len to dokonale, len toto, keď, keď týchto 10 bodov splním, tak vtedy som dobrá mama. Uh, veľakrát sa nám môže stať, že naše predstavy, to ako sme si predstavovali, ako budeme jazdiť životom, ako sa, uh, ja neviem, s ním budeme hrať, ako bude vyzerať náš deň, uh, môže byť úplne iný uh, v praxi. Mm -hmm. a, a je to tak v poriadku. Ono je veľmi fajn mať nejaké predstavy, ako vy chcete ísť s životom, um, aké sú vaše hodnoty. A, naozaj, a ako chcete tráviť čas s dieťaťom a, a zároveň popri tom byť naďalej otvorený tomu, že, že tá prax môže byť aj iná. Pokiaľ my si naozaj strikne budeme dávať a pre seba také, také checklisty, že toto všetko musíme splniť a až keď toto všetko splníme, tak môže nastať niečo, je to neuveriteľný tak, lebo častokrát sa stane, že, že vy sa zobudíte, dieťa sa zobudí a vy zistíte, že tak dneska nie je ten deň, kedy pôjdeme na dve prechádzky vonku, hej, mm -hmm. lebo počasie, lebo dieťa. Určite je dobré mať aj, aj nejaké také kotvy, zachytné body, a, ktoré sú možno aj zdrojom radosti pre tú mamu v rámci dňa, hej, spomenula som tu teplú kávu, mm -hmm. a ono to je často brané ako taký nejaký vtip, že materská a symbol tak to je tá nedopitá ranná studená áno, káva, áno. ale myslím si, že je to na škodu, že niekedy aj my sami to takto posilujeme. lebo to, keď my si doprajeme aspoň tých 5 minút za ten deň, takých, ak, ak, ak naozaj chceme a vnímame, že, že to je ako keby podľa nás, podľa našich pravidel, že my uh -huh. si ideme za tým svojím, môže nám to dať neuveriteľnú energiu do toho zvyšku dňa. Hľadať si rôzne zdroje, nespoliehať sa vždy na to, že presne toto pôjde podľa plánu, lebo zrazu sa dieťa rozhodne, no tak moja zlata toto nepôjde podľa plánu. <laughs> a, a, a tie, tie strednutia sú určite veľmi dôležité, pretože paradoxom je, že žena je s dieťaťom doma, ale napriek tomu cítia veľmi často osamelosť. Ako to zmeniť? Samotá a osamelosť je neuveriteľná téma. Samota je ale teda zároveň niečo iné ako osamelosť. Osamelosť je vtedy, keď vy vlastne aj ste v tom obkolesení ľudí, ale zároveň cítite, že, že tie vzťahy nie sú také, aby vám naplňali tie potreby, necítite sa v nich možno až tak bezpečne, aby ste zdieľali svoje prežívanie, máte pocit, že ako keby na to všetko ste sami. A pokiaľ naozaj zo dňa na deň vlastne vypadneme zo všetkých našich pôvodných vzťahov, postupom času, týždňov, mesiacov zistíme, že už to vôbec nie je také jednoduché udržiavať tie priateľské vzťahy, povedzme s kamarátkami, ktoré nemajú deti alebo sú naozaj vo veľkom pracovnom tempe. Môžeme sa na to pozrieť tak, že my vlastne vieme tiež vyhľadávať tých iných ľudí. Vieme ísť veľmi jednoducho na ihrisko. Hľadať možno tie svoje cestičky. Ono naozaj na tom začiatku materskej role veľa, veľa, veľa pochybujeme ženy sami o sebe. Od naozaj možno tých základ, najzákladnejších vecí, ako že či manipulujeme s babetkom dobre, či sme ho dobre prebalili, či ho vieme dostatočne nakrmiť, či sa vieme do, o ňa dostatočne postarať, či budeme dosť dobrými mamami na to, aby sme ho viedli životom, tak ako si to predstavujeme. A keď naozaj dlhodobo žijeme v tých pochybnostiach a možno ako keby absentuje to také presvedčenie, aha, dobre, že tak toto mi už ide, tak s takýmto mindsetom alebo v takejto náročnejšej situácii je, je asi ťažšie vystúpiť do sveta a povedať, že aha, ja som tu, ale ja by som povedala, že vždy, vždy ako keby to môže, môže stať za to prihovoriť sa niekomu. To, o čom ako keby my sa bavíme na tých ihriskách, to nie je téma ktorá je daná. Že ste na ihrisku, tak musíte sa baviť áno. o týchto témach. Ale uh, uvedomiť si a poznať v tom ako keby vlastnú silu, že, že aj vy môžete prinašať tie témy, o ktorých sa chcete baviť. Mm -hmm. um, Často môže byť tá žena prekvapená, že možno sa jej tá druhá mama zdôverí s tým, že áno, ja mám tak. podobné pocity. To veľmi pomáha, uh, že tie ženy vedia, že nie sú v tom samé. Pretože mňa napríklad na materstve prekvapilo, že... Sice, tak ako som hovorila, že by to malo byť to najkrajšie obdobie, tak boli tam rôzne temné myšlienky, taká strašná ničotá, že celé ma to úplne rozložilo a, a teraz sa tak skladám naspäť, že ako keby niekto hodil granát do, do našej domácnosti a teraz akože poskladaj to naspäť. Je to extrémne náročné a snažím sa si presne, že každý deň tak nejak naplánovať, ale nemať očakávanie a nájsť si nejaký ten pozitívny zdroj. Presne, pôjdem dnes na kávu. Tu mám veľmi rada kávu, toto no. mi správy dobre. Porozprávať sa s niekým. A dôležité je podľa mňa si uvedomiť, že síce do domu pribudla nová duša, ale že duša tej ženy neprestala existovať ani tie jej potreby a že nie je sebecké se badať na prvé miesto, pretože keď bude tá žena spokojná, tak áno, bude aj tá domácnosť, aj to dieťa, aj partner určite spokojnejší a takisto mi pomáha napríklad sa neporovnávať aj s inými mamami, pretože to som tiež zistila, že mám takú tendenciu. Niekedy mám pocit, že tie ostatné ženy, že všetko stíhajú a ako to robia, majú viac detí a presne napečené, navarené a že ja si tam zohrievam polotovar v mikrovonke, len aby som aspoň niečo zjedla. Ale ja nikdy neviem, čo v skutočnosti sa u nich doma odohráva, takisto v jej hlave. Že ona tiež sa môže cítiť zle, ale navonok to môže vyzerať, že neviem sa o to podeliť. Tak, tak to dávam takto javo. presne tak. A úplne, úplne s tým súhlasím. Ono mi aj vo viacerých príbehoch sme sa presne stretli s takým, že ženy teda v anonymnej forme zdieľali, ako sa majú. A aj sami o sebe povedali, že oni vonku jednoducho nosia masku. Dajú si napríklad mm -hmm. čierne veľké okuliare, idú sa prejsť, dáte si sluchatka do uší a už aj tak nejak komunikujete, že máte teda svoj svet môžete pôsobiť aj upravenie, môžete presne pôsobiť tak, ako ste aj opisovali, že vlastne vám je, vám je iba dobré a, a, všetko je úplne ideálne, ste na prechádzke s dieťaťom. Ale často presne v príbehoch zaznieva to, že žena keď zavrie dvere svojho bytu a už je vo svojom bezpečnom prostredí, tak naozaj ten život je často oveľa, oveľa tmavší. Preto za mňa je veľmi, veľmi dôležité sa pýtať žien, po porode a ako sa oni majú. A nenechať sa možno odbiť odpovedou, že ako sa má to dieťa. A presne toto, čo ste aj spomenuli, že niekedy naozaj na, na tých pieskoviskách my sami môžeme vlastne ako keby započať tú konverzáciu o tom, že ako sa máme alebo presne to také zdieľanie skúseností, výmené skúseností, keď sa na ihrisku stretne máma možno s pármesačným dieťaťom, s mamou, ktorá už má ja neviem, dvoročné dieťa a zrazu príde na tú tému, že ako sa vlastne máme. A tá mama toho malého babetka, ona vlastne zistí, že aha, že ja fakt vlastne nie som v tom sama. Že naozaj aj tá druhá žena už s tým dvoročným dieťaťom, s ktorým teraz zažíva úplne úžasný čas. Aha, tak na začiatku to mala tak. Ono niekedy si myslíme, že keď zažívame nejakú ťažobu na začiatku, že to vlastne nás definuje po zvyšok života ako mamu, ale mm -hmm. to proste nie je pravda. My aktuálne v tento deň sa máme ťažko. Ako sa budeme mať zajtra? Uvidíme, ako sa budeme mať zajtra. Aj pokiaľ sa bavíme o poporodnej depresii a úzkosti, tak... To, že žena zažije takúto epizódu, ju nedefinuje ako mamu do konca života. To, že začiatok v mnohých prípadoch môže byť náročný, nehovorí o tom, že um, celé to materstvo musí byť také. Na všetkom vždy vlastne viete pracovať. Ja som si teda spomenula, že som nedávno volala za svojou kamarátkou, ktorej sa narodilo druhé bábetko. Uh -huh. I ja som sa jej teda samozrejme automaticky opýtala, že ako sa má. A ona mi povedala, že či chcem... Pravdu, alebo to, čo hovorí všetkým ostatným. Hej. To by bolo samozrejme, mám sa dobre. Mm, samozrejme, že ja som chcela pravdu, čiže myslím si, že uh, okrem teda tej otázky, ako sa máš, tak by tam malo byť, ako sa naozaj máš. Vtedy by možno tá žena naozaj pocitila, že sa o ňu, o ňu zaujímame, aj o to jej duševné zdravie a možno bude cítiť aj taký bezpečný priestor, že sa nám môže zdôveriť. Myslím Presne si, že to je také dôležité a okrem teda toho si pozrieť aj príbehy iných žien. Tie príbehy, a aj ste spomenuli vlastne, ako keby v tom našom projekte Vysmiete duša mamky, príbehy iných žien sú veľkým pilierom, lebo celej tej téme, toho, ako sa ženy po porode majú, veľmi vyskakuje práve téma hamby a samoty. Hej, som sama, že niečo takéto prežívam a hámbim sa za to, že niečo takéto prežívam. A práve v tých príbehoch, ktoré máme na webe, sú naozaj širokospektrálne od veľmi ako keby jednoduchých v porovnaní naozaj s ťažkými, ťažšími poporodnými depresiami. Mm -hmm. Je to celé spektrum. A v týchto príbehoch mnoho žien si môže nájsť nejaký ten útržok, ktorý rezonuje s nimi, v ktorom sa nájdu, ktorý ich možno povzbudí, možno aj práve k vyhľadaniu odbornej pomoci. Lebo častokrát... My si myslíme, že na to, aby sme mohli vyhľadať psychoterapeuta, musíme byť v tom najhoršom stave. My na to, aby sme si nechali pomoc, aby sme povedali, áno, teraz potrebujem niekoho na sprevádzanie týmto obdobím, lebo sa mi otvorili možno témy zo života ešte pred dieťaťom mm -hmm. a potrebujem ich spracovať, aby mi to ďalej teda nezasahovalo do prítomnosti. My môžeme si hľadať psychoterapeuta alebo akúkoľvek inú formu pomoci aj vtedy, keď sa ešte nemáme úplne, že najhoršie. Ono to nie je jednoducho čierno-biele, buď sa máte dobre, alebo sa máte úplne zle. Ono je to naozaj taká veľká škála. A v podstate aj pri tom fyzickom zdraví sme si vedomi toho, že čím skôr prídeme a riešime nejaký fyzický problém, tak tým jednoduchšie a rýchlejšie ho vieme vyriešiť. A to isté platí aj pri tom, keď nás boli duša. Keď začíname vnímať, že naozaj tie dni sú možno oveľa tmavšie, prestávame vidieť tú takú radosť, sme naozaj veľmi podraždení, už ako keby ani tie vzťahy, ktoré nás predtým naplňali, boli našim zdrojom, už nejak nefungujú. Sami cítime, že už vlastne nie sme to my. To sú naozaj tie také veľmi intenzívne indikátory, kedy je fajn počúvať sa a možno zvážiť, že OK, tak môžeme si ten svoj deň nejak rozložiť tak, aby mala možno na viac priestoru, aj načerpať síly, ale zároveň môžeme zvážiť aj pomoc odborníka. V žiadnej tej téme duševného zdravia, že človek nie je sám a presne, že nám po pôrode treba určite... Pomoc tým, že aby nezostávali v tom samé, aby neboli osamotené a určite ja teda odporúčam aj, aj tie príbehy, ktoré máte vy na stránke Vysmiata duša mamky alebo teda na Instagrame. E, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja som sa rozprávala práve so zakladateľkou neziskovej organizácie Vysmiata duša mamky Katarínou Žilák. Ďakujem veľmi pekne za túto možnosť povedať o dušenom zdraví žen po porode. Všetko dobré? Túto, ale aj všetky ďalšie epizódy podcastu Počúvam sa si môžete vypočuť na podmas.sk alebo v vašich podcastových aplikáciách.